Prosím ťa, len mi nepovedz, že ťa to mrzí. Ťahajte to spolu už dlhšie. Spomeň si na tvoje slova, keď sme sa bali brať. Povedala som ti, aby si si to poriadne premyslel. Takže, s ňou si konečne užívaš ten pocit slobody. Pôjdeš s ňou na všetky tie cesty, ktorých si sa kvôli nám vzdal. Ona má to, čo ja nie. Neklame na túžbu. Tak to tam vieš. A dám si to povedať svojmu otcovi, že u neho nechcem pracovať. Dúfam, že mu to povieš. Teraz, keď si už našiel za mňa náhradu. Chcem, aby si sa zbavil a odišiel. Nebojte sa. Sadneme si vám v pokoji do premeru. Nemám s tebou čo preberať. Chcem, aby si odišiel. Poznosila už predtým, ako som začal chodiť na kurz? Sice nie tomu, ale poznám sa. Super. Chodil si so mnou preto, aby si sa mohol s tou hrozbou ženou boskávať. Nenávidím ťa! Viem, že by som nemala tak hovoriť, ale si strašný darebák. Thank you.
štúdia. Myslela som, že je koniec. Pracujeme spolu. A preto si sa tak vypotila. Máš aj, ako sa papi v showbiznise obliekajú? Nemôžem tam nabehnúť handrák ako spaštor. Prepáč, Sarka. A čo, ak to na teba zaskúsim? Budeme len pracovať. Keď som prvýkrát počula jeho piese s môjim textom, bolo to fajn. Dajme si na pozor. Čo máš, Alexander? Poslal sa. Zaspadla aj Kultníková, takže si opäť až obraného páska. Kolegy pomohol obrancom pri zadnom Martinelli, ale jeho následnú prihrávku zastavil Christensen. Hra prerušená. A Rustikla stále neprichádza. Tá niečo robia dobre, to je, že dokážu trošku zmeniť tempo hry. Spustia bránia, ale asi nemajú čistý púd. Dokážu napadať a príležitosti. Poďme sa, kde ten už skončil, zostal ležať a následujúcky, ktorý o ňom vôbec nevedel. Až dáto nám ho dokázal vyťahnuť spod Franka Rava Svierského, dostal do bezpečia. Bola veľká šansa dáno, ale naozaj hrajú veľmi dobre defensíve, ale čtvrtý do ofenzívy nezaostávajú a zatiaľ si neprichádza. Málo sa oproti prvej tretie dostávajú do nejakého tlaku. Z obrazného bude strieľať nie, ale asi málo. Vyhrávka našla nikomu. A Zub sa prekličkuje až pred brankára. Lachtík tam bol, tak nenápadne, ale sa to by
zostáva za rušmi. Ibo na príležitosti sa revíte pán skore. Po prihrávke koho iného Párina, 7. asistencia a 10. bol na majstrovstvách sveta. Keď to nepadá útočníkom, zobral to na seba. Bogdan Kiselevič, obranca, ktorý na majstrovstvách sveta debutuje a dosiahol vôbec prvý gol. 36. minúte. Teraz Dáni, úplne zabudne na Kiseleviča. Ten si skončoval v modrej čiari. Videl, že je tam priestor a myslím, že Kiselevič bol ďalej soldáč. Mal ho obrániť za odzahladený dobrý a pán Marín tento moment využil. Prihral Kiselevičovi presne medzi kruhy. Obranca zakončil parádne, naozaj myslím, že to bol Ellersova chyba, možno to zodpovedný za ruského beka, ale vytal mu priestor a ho využil. Áno, po 5 sekúnd bol prvým zájmom z útočníkov.
mal príležitosti ako viečný zub. Včera. A keď už dal gól jeden Nikita Gusev, tak ďalší Nikita Kučerov sa tiež dostanú šance. Že strieľa a neštejšie dokončky. Mári tam strávil kontakt cez striedanie s Červom a Namestníkovom. Teraz už je na rade aj Kačov a Barabanov. Večer vám ich Búk Búmi v strednom pásme. Sa ešte raz poďme pozrieť na ten rýchly sled. Kristensen v strednom pásme nepustil kúpu Panarina. Ešte sa snaží vysunúť Gréna, pretože nemá veľa času na sprehu. Druhá tretina sa skončila. Rusi je tak z 12 striel. Dostanú peniaze, že toto, že budú sami, že budú zase budú mať. A to ešte dokola. Thank you.
štvarel a pomedzi rozstupov aj trepky, ktorý už pamičku nemá. Upozorujem, že následujúce zámery nie sú vhodné pre ľudí, ktorých čaká večera až o 2 hodiny. Nápad vznikol spontánne. Kamaráti od detstva spolupracovali na oblečení pre kuchárky v prevádzke. Jedného dňa si povedali, prečo spoluprácu neposunúť na vyšší level. A tak vznikol street food, ktorý tu doteraz ešte nebol. Spájať je minúta. Máme pozitívne maso svetlá, či už prácu z kuchárky, si skúšam s kustrovnakou, orechy, mak, kakao, exotický kokos, aj trestilný cukor. Kúpili aktuálne dnes máme zo sladkých jahodové, slivkové, vanilkové a rýzové a mesové, ktoré obsahujú pomarančové mladé mesko, korenené, naložené alebo decentné, aby to nepáli u človeka. Ako sa hovorí, najlepšie buchtičky sú od babičky. A keďže sa tejto osvedčené múdrosti sa vydržali aj majiteľia reštaurácie, ktoré si povedať priamo od svojich starých mám. Stočím nám nejaký skvelé. Dobre, ľudíc. Poviem vám, že taktika kapitána Fowlera mňa ukradnúťa. Týmto antidrogová akcia nie je to váš problém, môžete to mi prechtať, ja to vyriešim. Ďakujem, ale zvládnuť. Potom si chcú prejsť pláva i šplúvať vás. Pamätajte, nesprávajte sa mňa prečo. Ste tam, máte z nich výstrach. Už 2 mesiace vás ovládajú. Po foaje je 5 policajtov v civíli. A ďalších za omok. Choďte sa na pekný ťah na 11. kusok. Zdaňujte je dnes 5120. Krvá pamu boli policajte utajení. Poďte pokoj. Nemohujte si merá na tváre, ktoré vidíte. A za ne. S tým, co potrebujete. Jak? Iko, diagnostik a bistro. Ministerstvo vnútra od dnešného dňa vypisuje dve výzvy. Tieto výzvy sú v celkovej alokácii 15.
Dúfam, že súd uverí tomu, čo teraz poviem ja. Pani právna zástupkyňa, nech sa páči, teraz sa vyjadrite vy k návrhu. Ďakujem. Vážený súd, vzhľadom na to, že sa moja matka v priebehu doby pred týmto pojednávaním niekoľkokrát pokúsila vrátiť vnúťanú vec navrhovateľovi, avšak ten na to nijak nereagoval, považujeme toto konanie navrhovateľa za šikanózne a smerujúce iba k tomu, aby uspokojil svoje vnútorné potreby tým, že poškodí moju mandantku na jej majetku založení jej povinnosti zaplatiť navrhovateľovi a jeho právnym zástupcovi pro vykonania. Ďakujem. No, určite ja sa môžem aj vybodnúť celá akadie, ale nebude veľmi sa na debila. Pani odporkyňa, teraz vám udelím slovo. Máme bol osobne, počuli ste navrhovateľa, jeho vyjadrenia, poznáte návrh, takže nech sa páči. Pani súdkyňa, ja som tu pečiatku naozaj chcela vrátiť. Aj dnes ju tu mám. Ale urobil všetko preto, aby som ju vrátiť nemohla. Pani právna zástupkyňa, pristúpte a ukážte mi predmetnú pečiatku. Nech sa páči, vážený súd. Ďakujem. Teda vy ale nepopierate, pani odporkyňa, že ste navrhovateľovi vzali jeho firemnú pečiatku, respektíve zadržali. Nie, to nepopieram. Tak prečo ste to prosím spravili? Spravila som to preto, že mám na to bavý dôvod. Nebolo to preto, že od skrachovala, ja som prišla o prácu. Bolo to preto, že ujdu moje sestre. A vy ste mu ju chceli aj vrátiť? Áno, párkrát som mu to aj hovorila. Písala som mu, ale on mi neodpisoval. Kontaktovala som ho, ale on mi nezdvíhal. A jasne som mu napísala, že mi ju chce vrátiť. CSI Las Vegas. Dnes o 21:30 na bal. Poď si.